V stredu 10. apríla sa na Hviezdoslavovej ulici popoludní zišli mladí ľudia a študenti, aby spoločne s občianskym združením Vita in Suburbium v Bardejove si spoločne uctili pamiatku obetí holokaustu. Takto si pred rokom naše mesto spoločne s potomkami tých, ktorí prežili holokaust a ich príbuznými z celého sveta pochodom solidarity pri príležitosti 70. výročia deportácie Židov z Bardejova uctili obete holokaustu. A takto pri príležitosti 71. výročia deportácie Židov, konkrétne mladých dievčat a žien v marci 1942, kráčali mladí ľudia z Bardejova. Pietné zhromaždenie začalo na Hviezdoslavovej ulici na mieste, kde po roku 1939 stála židovská škola. Chcete poznať históriu tohto mesta? A bolo to práve miesto, kde 20. marca 1942 prvýkrát sústredili takmer 300 mladých dievčat a žien. Preserová, Edela Abrahamičová, Idaloviová, Ida Guzmanová, Sejdu Hornová. Sme sa dozvedeli nejaké nové veci, čo sa tu stalo a určite nám to niečo dalo. Niečo si o tom vedel, o tej histórii Židov Bardejova? Nevedel som práve, že som tu prišiel aj preto, aby som si niečo dozvedel. Má zmysel takéto stretnutie organizovať? Určite áno. Robili sme to viac menej ako súkromné osoby, ako to vždycky robievame, pod hlavičkou nášho občianskeho združenia Vita in Suburbium a spolupráci s komunitnou nadáciou v Bardejov, ale gro sme chceli, aby urobili sami študenti. Prečo práve týmto smerom ste si vybrali tento pochod? Malo to symbolizovať od židovskej školy, kde ich sústredili, až ku domu Rudolfa Rafaela Luvího, jedného z najväčších a najvýznamnejších hrdinov, ktorí sa pokúsili zachrániť chlapcov a dievčatá a tomu zaplatil aj najväčšiu cenu, aká je možno svoj život.